Potom ma viedol späť ku bráne domu a hľa, spod prahu domu na východ vyvierala voda. Dom totiž bol obrátený na východ a voda prúdila spod pravej strany chrámu, južne od oltára. I zaviedol ma smerom k severnej bráne a obrátil ma po ceste von ku vonkajšej bráne, obrátenej na východ. A hľa, voda prúdila z pravej strany. Keď muž s meradlom v ruke prechádzal na východ, odmeral 1000 lakťov a previedol ma cez vodu. Voda bola pod členky. Opäť odmeral 1000 a previedol ma cez vodu. Voda siahala po kolená. Zasa odmeral 1000 a previedol ma. Voda bola po pás. Potom odmeral 1000, rieka, cez ktorú som nemohol prejsť, lebo voda vzrástla, že bolo treba po nej plávať. Bola to rieka, ktorá sa nedala prebrodiť. I riekol mi: videl si syn človeka. Potom ma znovu zaviedol na breh rieky. Keď som sa obrátil, hľa, bolo na brehu rieky z jednej i druhej strany veľké množstvo stromov. Povedal mi: táto voda prúdi do východného kraja a steká na púšť. Ústi do mora, a keď sa vleje do mora, voda sa uzdraví. A každý živočích, ktorý sa hýbe, bude žiť tam, kde táto rieka príde. Bude veľké množstvo rýb, keď tam táto voda príde. Uzdraví sa a bude žiť všetko, k čomu sa táto rieka dôjde. Ezechiel bol prorok, takže vlastne väčšinou to bolo tak, že vlastne Boh cez tých prorokov nejakým spôsobom hovoril. Takže bolo to nejaké videnie, nejaké proroctvo. Toto je nejaké proroctvo proste toho, čo bude. OK. Moja otázka je teda, že čo vám to hovorí? Že chrám a tak ďalej? Priznám sa, že ja som toto čítanie nikdy nechápal. A keď v podstate sa to čítalo, ja som sa dosť nudil, pretože som nechápal, že proste prečo a voda a tak. Ale bol tu ten Páter Collins a on v podstate sa dotkol tohoto čítania a veľmi, veľmi som, akože úplne ma to nadchlo, toto čítanie. A tak možno, že tak postupne. Že, čo myslíte, že o čom to čítanie vlastne v podstate hovorí, alebo tak? Že proste voda prúdi z chrámu a kde príde život. O čom to je? Božia rieka. Ale chrám som v ňom nevidel, lebo jeho chrámom je Pán, všemohúci Boh a baránok. V ňom celá stavba pevne pospájaná rastie v svätý chrám v Pánovi. V ňom ste aj vy, vbudovaní do Božieho príbytku v duchu. Ježiš im odpovedal: zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Židia povedali: 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva Boží duch? A toto je prvý taký šok. Vlastne, že tu nás sa nehovorí o chráme nejakom z kameňa, ale vlastne Ježiš, keď rozprával v Evanjeliu viackrát, tak hovoril práve o tom, že on sám je chrámom. Aj v tom zjavení to tak v podstate je, že on sám je tým chrámom. A dokonca sám Ježiš na jednom mieste v Evanjeliu sa postaví pred čelie chrámu a hovorí, že ak je niekto smedný, nech príde ku mne
a nech pije. Ja myslím, že toto je úplne nádherný obraz práve toho, že čo môže také čítanie v podstate môže odhaliť v podstate akú veľkú vec. A ja si myslím, že aj my, keď začneme dnes rozprávať tú duchovnú obnovu, začneme od začiatku a skúsime sa vrátiť v podstate k tomu nášmu prameňu. Že odkiaľ to všetko vyviera. A možno práve je to aj pre nás takáto otázka, že z čoho vlastne vyviera to všetko, čo my robíme. Že kde je náš prameň? A kde je náš prameň? Že možno, že otázka je, že z čoho v podstate my nejakým spôsobom možno to vyteká to naše úsilie a tak ďalej. A potom otázka je, že kde sa asi nachádza ten prameň, kde ja chodím v podstate čerpať. Ja možno chcem povedať len toľko, že aj tie veci všetky, čo ste teraz hovorili, aj ako tie motivácie, možno, že takto vnímam, že áno, oni sú vlastne tým prvým, čo človeka osloví, aj proste radosť, značenie, zážitky, atmosféra, spoločenstvo a tak ďalej. Ale možno práve tie ťažšie chvíle, keď prídu, možno niekedy zrazu už nie je až tam toľko radosti, možno sme už aj viac niekedy akože porozhadzovaní po svete, možno, že už ani to spoločenstvo sa tak neprežíva a tak ďalej. A vlastne ako keby tie chvíle tak zužujú ten prameň. A toto čítanie nám hovorí, že tým jediným prameňom, z ktorého tá voda vyteká, je chrám. V podstate my už vieme, že teda sa to myslí na Ježiša. Hej?
A kým ja nenájdem ten prameň, ten prvý a základný prameň v ňom, ľahko sa stane, že prídu ťažkosti a problémy a ja budem na suchu. Že proste nejakým spôsobom to vzdám, pretože som neprišiel ešte úplne k prameňu. Hej? Je to niečo také, keby ste chodili potom po tej rieke a vám sa zdá, že ak tam máte napríklad po tej kolená, to elko tam, že tak tu mi to stačí. Hej? Nestačí, lebo keď prídu nejaké problémy alebo ťažkosti, tak v podstate tam už môže byť sucho. Že ešte nie si pri pramení. Že to je možno pre nás taká vec. Ja pamätám si, že keď sme sa rozhodovali k povolaniu, a boli tam také otázky, že prečo chceš byť Salesián a prečo v podstate chceš byť akože za kňaza, tak. A presne tam boli také mnohé odpovede, tak, lebo zažili akcie mnohé a tak ďalej, zažili proste tú atmosféru. A vtedy vlastne hovorili nám jeden, že ale kým človek nepovie, že kvôli Bohu, ešte stále je to slabá motivácia. Hej. Takže možno preto je to pre nás taká dosť silná nejakým spôsobom výzva. Ja vedom si, Eliáš veľa rozprával takú skúsenosť, že mal raz jedno také videnie, to sú tie dary Ducha Svätého, niekto má videnie, niekto má zasa dar vykladať to videnie. A tam mal to videnie, čo som na kázi, som to už spomínal aj zo párkrát, že videl seba ako čbán. A k tomu čbánu chodilo množstvo ľudí a pili z neho krásnu vodu. A čím viac ľudí, stále viac ľudí, ľudia si robili reklamu a videli, že to fakt dobré a chodilo tam strašne veľa ľudí už k tomu čbánu piť vodu. Až tak, že si možno nevšimli, ale vlastne oni keby trošku posunuli ten čbán spod toho prameňa, z ktorého do toho čbánu vtekala voda. A zrazu teda z toho čbánu brali a už ten čbán zrazu nemal viac vody. A ľudia prichádzali a boli sklamaní. Že prichádzali po vodu a voda tam nebola. Tak v podstate, či už z hnevu alebo z nepozornosti, ten čbán rozbili. A chodilo tam ešte stále mnoho ľudí, lebo ešte nevedeli o tom, že tam už voda nie je. Možno niekto zo zotrvačnosti. A čo vlastne bol výsledok toho? Odchádzali dorezaní, dokrvavení z tých črepín, z toho čbánu. A vtedy ten, čo mal to videnie, hovorí, a toto je tvoj obraz, že ak sa ty posunieš spod prameňa, kde si úplne pomimo, vyčerpáš sa, to bude prvá štádium. Sklámeš, to bude druhé štádium a budeš zraňovať ďalších ľudí. To je tretie štádium. Hej. Že to je veľmi, veľmi pre nás, skutočne pre nás veľmi dôležité, aby sme prichádzali k tomu prameňu. A tu je vlastne ten najkrajší obraz tohto chrámu, z ktorého vyteká voda, je to, čo už Zuzka povedala, v Svetom písme to je krásne naznačené v Novom zákone. Čítalo sa to nedávno. Čo je to? Kde je ten Ježiš, z ktorého vyteká voda? Na kríži. Presne tak. Ježiš na kríži. Proste tam je to úplne jasné, hmatateľné. Tam je ten prameň. A preto v podstate, keď potrebujeme čerpať, príďme pod kríž. Skutočne z neho pramení tá voda. Mne sa strašne páči ten McCormack, keď rozpráva, že mal to svoje zjavenie, že tam teda bol pred tým nebeským trónom a proste veľa svetla, hovorí, a zrazu ja som pochopil, že som hriešný a vravím, ale ja som spával so ženami. A on hovorí, a viac lásky prešlo cezo mňa, proste pretiekla. Ale ja som bral drogy a ešte viac lásky. Hej? Ale ja som proste, a tak ďalej. A čím viac hriechov rozprával, hovorí, tým viac proste lásky proste tieklo cez neho, tieklo do neho. Hej? A že toto je práve to, čo my pod tým krížom môžeme zažiť. A toto je jedna z mojich veľmi častých modlitieb, že proste, aby Pán Boh naplnil tou vodou, tým svetlom, tým Duchom Svätým práve tie miesta, ktoré sú suché, prázdne, ktoré sú bez lásky. Ktoré sú bez svetla. Hej? Čiže ako chápete, že asi, že čo? Že toto, aj keď vidím nejaký problém,
na stredku toto chýba. Vidím problém vo farnosti, vidím problém v rodine, vidím problém vo vlastnom živote. Najkrajšie sa postaviť po ten kríž a naozaj vnímať, ak z toho kríža skutočne stekajú tie milosti. Prúdi tá živá voda, ktorá uzdravuje. Že v podstate máme tu aj svätý Peter, to tvrdí, že jeho rány vás uzdravili. Hej? Práve tá voda tam steká a tam proste, Pane Bože, tu vidím problém, tu vidím dieru, tu vidím prázdno, tu vidím tmu. Prosím ťa, naplň to tam. A skúste to prežiť, ak to cez vás preteká. A tá krásna pesnička, čo spievame, že Božia láska príď, hej? Ako mocný oceán proste, nielen ako rieka, ako oceán nás proste prevalcú. Hej? Takže toto je, ja vám veľmi často chodívať o tomto prameniu. A hovorím to, ten príbeh z Don Bosca, keď jeho mama Margita, stará pani už bola. Predstavte si 400 chánov, ona tam behá, štrikuje punčochy tam, ona štopká, všetko možné. A proste hluk. A zrazu ona príde Don Boskovi so batôžkom svojím, že prepáč mi, Janko, Bosko, môj synku, ale ja to už nezvládam. Končím, idem domov do Beky, do toho rodnej dedinky, kde bývali. A Don Bosco vtedy nič nepovedal, úplne nič nepovedal na to svojej mame, ale ukázal iba na kríž na stene. A mama Margita nič nepovedala tiež, len zložila batôštek a išla dovariť obed. Proste pochopila. Hej. Že keď sa pýtame, prečo robíme animátorov, odkiaľ čerpať a tak ďalej, tak na kríži je všetká odpoveď. V podstate, nechcem to rozoberať, ale s tým veľmi súvisí práve to, že keď Ježiš hovorí, ja som vinič, vy ste ratolesti. Keď ste napojení, budete fungovať, keď nie, vyschnete. Hej. Ja zase hovoril o tom ten kábel v zástrčke, vtedy to funguje. A ak niekto žízni, nech príde ku mne, nech pije, hovorí sám Ježiš. Takže toto je možno tá vec. Don Bosco mal taký sen, a s tým končím tú prvú časť o pramení. Videl more a veľmi rozbitých veľa lodí. Je to len tak v skrátenej forme. A on v podstate videl, že zrazu videl jednu loď, na ktorej v čele stal pápež, boli tam proste kňazi a ľudia a tak ďalej, deti a tak bola to cirkev. A čakali ju možno ten istý osud ako ostatné, proste rozbité lode, proste plno mŕtvol a tak ďalej. Prišla ešte veľká búrka a zrazu videl, že tá loď sa zakotvila medzi dva stĺpy a jediná prežila. A hovorí, a na jednom stĺpe bola Eucharistia, na druhom stĺpe bola Panna Mária. Priznám sa vám, že toto bol nápad pre kázeň. Keby som bol teraz komárne, tak toto som chcel ako na prvé príjmanie dať, akože tú takú senku práve, že Eucharistia, Panna Mária. Ale, nevadí, bude inokedy, ale že toto je pre nás, akože toto sú pre nás dva stĺpy, kde môžeme zakotviť stále a kde sa proste, kde sa my môžeme varovať všetkým rozbitiam a v podstate haváriám a nešťastiam a tak ďalej. Takže asi toľko. Toľko je možno, že ten prameň. Druhá vec, ktorá mňa teda veľmi oslovila aj takto, že práve možno, že tam nie sú v tejto rieke, ale oni tam isto boli, to sú tie kamene. V podstate toto je niečo, čo mňa na rieke fascinuje. Ja sa priznám, že keď sa ma raz pýtali, že čo pokladám za najväčšie tajomstvo, čo mu nechápem, tak som povedal, že to je plynúca rieka. Pretože proste nechápem tomu, jak to stále proste tečie a proste stále to má to silné. A zoberte si, že aj čo je napríklad zaujímavé, to možno súvisí aj s tým prameňom, to mi dnes ráno napadlo na tej meditke, že vlastne každá rieka tečie z kopca nejakého, alebo z nejakých vyšení. Hej, a proste mi to napadlo hneď ten obraz toho Ježiša na Golgote, na kopci. Hej, a že proste každá rieka tečie z kopca. Neexistuje rieka do kopca, ale... A
Ale čo sa týka tých kameňov, tak v podstate Don Bosco mal jeden taký ďalší sen, taký veľmi pekný. Bol to o Salesiánoch, ale myslím, že to veľmi platí aj v podstate o animátoroch, v podstate čo, proste, hoci kto pracuje pre Božie kráľovstvo. Videl nádhernú ružovú záhradu. Proste predstavte si samé ruže. Nádherná záhrada, ako si len proste človek vie predstaviť. Môžete si to skúsiť predstaviť. A Don Bosco sa vydal kráčať po tej ružovej záhrade. A mnoho ľudí, ktorí šlo za ním, videli Don Bosca a hovorí, pozrite sa, tak ten si kráča v ružovej záhrade, nie je mu on fajn. A mnoho ľudí šlo za ním. A čo bolo sila, že ak išli, tak začali chápať, že pod tými ružami sú trne. A niektorí, v podstate, oni kráčali na bosov, mali už krvavé nohy, mali toto. A niektorí sa vrátili, niektorí to vzdali. Ale v podstate niektorí išli za Don Boscom celú tú cestu. Dokrvavení, doráňaní. Niekedy tie ruže boli aj z boku a tak ďalej. A v podstate, ale došli na to miesto potom až na záver. A ja tak si možno uvedomujem jednu vec, že sám Ježiš prešiel utrpením, prešiel krížovou cestou. Že v podstate, keď hovorí apoštolom pod za mnou, to znamená, musí prejsť každý, kto je za Ježišom, aj tou krížovou cestou, tou kalváriou. Keď raz ideme za Ježišom, musíme prejsť za ním tú cestu. Že Ježiš dokonca predpovedal, hovorí na niektorých miestach, a budú vás prenasledovať, a budú vás bičovať pre moje meno, a budú vás týrať a tak ďalej. Ježiš to predpovedal. Že nemá to kresťana prekvapiť. Že tie kamene na tej ceste sa s nimi ráta. Ale čo je zaujímavé, že tá rieka má takú silu, že ten kameň sa buď obíde, alebo sa pretečie, jak ste povedali, alebo obtečie a tak ďalej. A ide sa ďalej. A je zaujímavé, že keď si zoberiete aj svätý Pavol, keď rozpráva tie svoje zážitky, koľko utrpením proste prešli ľudia, ktorí šli za Ježišom. Na svoju hanbu hovorím, ako by sme my boli slabí. Ak si niekto v niečom trúfa, hovorím to ako nerozumný. Trúfam si aj ja. Sú oni Hebreji? Aj ja. Sú Izraeliti? Aj ja. Sú Abrahámovi potomci? Aj ja. Sú Kristovi služobníci? Ešte nerozumnejšie hovorím. Tým viac ja vo väčších námahách, častejšie o väzeniach, nesmierne mnohých ranách, veľa ráz v nebezpečenstve smrti. Môžeš pomalšie čítať. Od Židov som 5 ráz dostal 40 bez jednej. 3 razy ma bičovali, raz kameňovali, 3-krát som stroskotal na lodi, noc a deň som bol na morských hlbinách. Často na cestách, nebezpečenstvách na riekach, nebezpečenstvách od zbojníkov, nebezpečenstvách od vlastného rodu, v nebezpečenstvách od pohanov, nebezpečenstvách v meste, nebezpečenstvách na púšti, nebezpečenstvách na mori, nebezpečenstvách medzi falošnými bratmi, v námahe a lopote, často v bdení, o hlade a smede, veľa ráz v pôstoch, v zime a náhote. A okrem toho na mňa deň čo deň dolieha starosť o všetky cirkvi. Kto je slabý, aby som nebol slabý aj ja? Kto je vystavený pohoršeniu, aby to aj mňa nepálilo? Ak sa už treba chváliť, budem sa chváliť svojou slabosťou. Boh a Otec Pána Ježiša, ktorý je zvelebený na veky, vie, že neklamem. V Damasku miestodržiteľ kráľa
Aretasa strážil mesto Damascénov, aby ma chytil, ale v koši ma spustili oknom cez hradby, len tak som unikol jeho rukám. Dobre. Chápete tomu, čo ten chlap proste prežil? Ale to je ako brutálne, že čo on proste... A prešiel 16 000 kilometrov počas svojho života, aby hlásal evanjelium. Polovicu. Myslím, že okolo 9 000 prešiel... Áno, takže 9 000 prešiel, myslím, že loďou a 7 000 pešo. Alebo naopak. Neviem, tak viem, že tam je nejaký pomer, že 9 a 7. Ale pešo akože znamená, že asi občas mal aj koňaťavu alebo niečo iné, ale viac menej, že prešiel to ako takto. No. Čiže predstavte to zapálenie, ako on musel pochopiť ten prameň. To jedno stretnutie, ktoré on prežil, keď ho teda, jak hovorí tá legenda, že sa zhodil z koňa a spadol z koňa, Ježiš pýta, že Pavol, prečo ma prenasleduješ? A ja vám chcem povedať o Don Boscovi, keďže možno to robíme jeho štýlom, tak skúste teraz vnímať Don Boscov život asi takto. 1817, to znamená len 2 roky po jeho narodení, umiera otec Francesco Bosco. Už v roku 1827 pre spory so starším bratom Antoniom, ktorý je proti tomu, aby študoval, odchádza veľmi mladý z domu slúžiť ako paholok na gazdovstvo. Má obrovské šťastie nachádza staručkého Don Carlosa, ktorý ho osloví, ktorý sa mu venuje ako kňaz. Ale hneď rok na to ten Don Carloso umiera. Prichádza do Chieri, kde chce študovať, 10 rokov tam býva a býva v penziách a výdavky si hradí všelijakými východiskami z núdze. Don Bosco pracoval ako barman, ako kurič, proste býval pod schodami a tak ďalej. Nachádza si v škole priateľa Luigiho Comola. O v podstate 5 rokov na to tento jeho kamarát umiera. Potom sa stáva kňazom, robí také prvé prieskumy, čiže znamená, robí on prieskumy a objavuje vážny problém chudobnej a opustenej mládeže. A teraz dobre počúvajte. V zakristii kostola Františka Asiského sa stretáva s mladým jedným prisťahovalcom Garelim a pozýva ich na priateľov na také týždenné stretania. Je to začiatok oratória. Proste začalo sa mu rozrastať oratórium. Nádherná vec, kopec chlapcov tam začalo chodiť. A teraz. Z tohoto miesta, v tom konvente, ho vyhodia preč a ide do útulku Markízy Barolovej. Tam sa jednoducho ona tiež potom pošle preč. Vlastne tam jedna je, že pri cintoríne svätého Petra v Okovách. Potom aj odtiaľ vyhodia preč, pretože tam vlastne akože decká dupu trávu, takže je v mestských mlynách. Potom aj odtiaľ ho vyhodia, chádza do domu Moreta, tam kvôli hluku a tak ďalej ho pošlú preč. Prichádza na lúku bratov Filipov, že už býva len na lúke s tými chlapcami. Hej. Tam znova akože robí neporiadok na tej lúke a udupujú trávu a tak ďalej. A pre hurhaj v podstate ho tam nikde neznášajú. Potom začína, viete, v Taliansku bola tady taká dosť vážna situácia, takže je podozrivý vo vzbúri proti občianskej vrchnosti a dokonca po neho poslali kočiar, ktorý mal ho odviezť do blázinca, pretože si mysleli, že je blázon, že je chorý človek. Potom sa sťahuje konečne, lebo už Don Bosco tam už bol skutočne bol v takom dosť ťažkej situácii, akože psychické z toho, že ako na 7. miesto vlastne do prenajatej kôlne Francesca Pinardiho na Veľkú noc. Takže to je 7-krát sa sťahoval so svojím oratóriom, s týmito všetkými chlapcami, ktoré mal 7-krát.
Ale z toho v podstate ako Don Bosco dosť vážne ochorie, až tak, že na smrť. No a potom, čo je ale zaujímavé, je, že po 5 rokoch asi sa podarilo mu zohnať nejaké peniaze, kupuje si tento Pinardiho dom a už tam chce robiť to celé oratórium, všetko, čo tam pre tých chlapcov má. O rok na to, ako to kúpil a opravil, bol v Turíne výbuch v prachárne, ktorý na poli mu zrúcal celý dom, ktorý kúpil a opravil. Potom v Turíne vypukne cholera, ale obrovská radosť pre Don Bosca je, že v roku 1854 vstupuje do Oradka Dominik Savio. O 2 roky na to mama Margita zomiera ako 69-ročná a vlastne len po 3 rokoch, ako prišiel Dominik Savio, tak Dominik Savio umiera v Oradku. Potom, čo je veľmi silné, tak do Turína prichádza nový arcibiskup Gastaldi, ktorého vymenoval pápež Pius IX na radu Don Bosca. A tam zase ten Gastaldi začína proti nemu žiarliť, zakáže mu slúžiť omše pre chlapcov, zakáže mu spovedať, zakáže mu fungovať ako kňaz. A nefungovalo to niekoľko mesiacov, ale to fungovalo niekoľko rokov. Don Bosco tých chlapcov, ktorí mu dôveroval, proste, predstavte si tam, nemohol ani spovedať, ani omše im slúžiť. A potom už, keď bol úplne vlastne 8 rokov pred smrťou, ďalší pápež, ktorý bol, tak mu zveril, aby postával jeden kostol Sacro Cuore, Božského srdca v Ríme. Tak Don Bosco vtedy chodí po svete a zháňa peniaze na to, aby v podstate aby to dokázal spraviť. Ono v podstate, možno tak podrobnejšie tu je práve o tej jednej kvetnej nedeli v roku 1846. Bol to pre Don Bosca skutočne deň utrpenia. Stále a stále vyháňaný zo všetkých mestských kútov, no verne sledovaný stále rastúcim húfom chlapcov, bol nútený urobiť na jednej lúke to, čo sa normálne robieva v kostole. Ale odtiaľ toho vyhostili. Bezodkladne. Nejaký záblesk nádeje. Márne všetko hľadanie. Nedôvera, ktorá sa proti nemu zvírila, mu zatvárala dvere pred nosom, kdekoľvek prišiel. Srdce mu púkalo. Keď tam na kraji lúky vyspovedal svojich uličníkov, zaviedol ich ako na púť do chrámu Madony di Campagna, vzdialeného pár kilometrov. S akým nadšením spievali a modlili sa a pristupovali k svätému prijímaniu. Svätá omša ho posilnila. Koľko obetí ho stálo, než sa pozbieral a dal dokopy. A teraz by sa to všetko malo rozpadnúť. V podstate opisuje tu ten posledný večer na tej lúke, z ktorého vyhnali. Večer sa približovala s ním aj koniec všetkého. Posledný kus dostať sa z ťažkosti zlyhal. Príroda sa nástočivo domáhala svojich práv. Don Boscovi bolo do plaču. Celý skormútený sa vzdialil, sústredil, plakal a nahlas sa modlil. Všetci chlapci, ktorí už poznali jeho spôsoby, si nedali pokoj, vybrali sa za ním a začuli túto modlitbu bolesti a nádeje. Bože môj, nech sa stane tvoja vôľa, no nedovoľ, aby sa títo chlapci nemali kam uchýliť. A potom vlastne prichádza ten Pinardi, ktorý mu ponúka tú svoju kôlnu. Alebo k prudkosti prechodných násilností a k osňu každodenných úzkostí treba pridať bolestné udalosti, ktoré ho zráňali z najdrahších citov. Za všetky uveďme trápny prípad z výročia svätého Petra. Jednou z veľkých hlások Dona Bosca bol vždy pápež. V časoch pre pápežstvo takých nepriateľských
rozvinul za rímskeho biskupa veľké úsilie. Na toto úsilie čakali veľké skúšky. Poznali ich na jednom i na druhom brehu. Dotknúť sa Dona Boska v láske k zástupcovi Ježíša Krista bolo zraniť ho na najcitlivejšom mieste. A predsa Boh dopustil, aby ho ani toto utrpenie neobyšlo. Na slávne výročie kniežaťa apoštolov dal do tlače jedno číslo svojho katolického čítania. Dielko sa stretlo s veľkým pochopením, keď zrazu vyšlo najavo, že takto jeho knižku udal posvetnej kongregácii Indexu. Bol to blesk z jasného neba. Potom prišla správa jedného konzultora. Bola to vážna, prísna, dokonca hrubá obžaloba pôvodcu, ako keby sa bol pokúšal oslabiť pápežskú autoritu mylným učením. A tam potom píše, že toto trvalo 10 rokov vlastne, že Don Bosco mal tam tie problémy s tým arcibiskupom a tak ďalej. Prečo to čítam? Preto, ale my sme možno tak pochopili, že toto proste to do toho všetkého patrí. A vidíme, že tí svätí možno, alebo oni ešte neboli svätí, keď toto zažili, oni nevedeli. Toto je niekedy úplne že zlé, keď my čítame aj napríklad príbeh Ježíša Krista, už vieme, ako to skončí. My čítame Don Boska a my vieme, ako to skončilo. Ale oni, keď vyhadzovali už z toho 6. miesta, a ak sme čítali, že pred ním sa zatvárali všetky dvere, on vôbec nevedel, ako to skončí. On nevedel, čo bude s ním a nevedel, čo bude s tými chlapcami. Hej, a že toto sú proste také tie zaujímavé veci, že my by sme sa nemali báť týchto kameňov, ktoré nám stoja v ceste, ale možno práve naopak, že aby sme tie kamene možno, že skôr hľadali, ako nejakým spôsobom ísť na nich. A ja by som vám teraz chcel vás tak poprosiť, že urobte možno tie štvorky, ktoré ste boli ráno. A skúste, keď môžete, vám dám také dve úlohy, ak môžete, áno? Prvá je taká, že skúsme teraz aj my, alebo vy v tých skupinách diskutovať a pomenovať kamene, ktoré vám teraz stoja v ceste. A možno teraz zvlášť sa bavíme o tom animátorstve, ale tak niekedy s tým animátorstvom súvisia aj... Čiže ako osobne moje zústupy na také... Alebo aj v celku. A druhá vec, skúste rozmýšľať nad tým, aké vlastnosti vody vám môžu pomôcť nájsť riešenie, ako prekonať ten kameň. Hej? Neviem, či chápete tomu, že proste, ja vám to budem tak obrazniť. Niektoré kamene sa dajú obísť, niektoré kamene voda dokáže podplávať a niektoré kamene dokáže voda dokonca v podstate plne pohltiť a asi aj nevšimnúť.
Ja chcem, počúvajte, len povedať jedno vlastne to, že ako ten príbeh končí s tou riekou. Ja by som povedal, že chcem to urobiť ten záver vlastne, že prvá vec, čo sa dozvedáme, pozitívna vec, ako vidíte pozitívnu vec v tom čítaní? A len tak pokračuje ďalej? Nie, že aj keď najprv si potom už. Ale čo sa deje s riekou? Až to zakreslili. A do mora. Sa zväčšuje. To je prvé posolstvo, prorocké slovo tejto rieky, že ona čím je viac, ona sa zväčšuje. Že tie kameňa veci ju nerobia, one nezmenšujú, ale ju zväčšujú. To je prvé posolstvo, také prorocké. Keďže toto je proroctvo, tak proste to je proroctvo aj pre nás. Živé Božie slovo nám hovorí. A veľké druhé pozitívum je aké? Opustil si prameň múdrosti. Keby si bol kráčal cestou Boha, bol by si býval vo večnom pokoji. Veď 2 ziel sa dopustil môj ľud. Mňa opustili prameň živých vôd, aby si vykopali popraskané cisterny, ktoré vodu udržať nemôžu. Nádej Izraela, Pane, všetci, čo teba opustia, budú zahambení, čo sa vzbúria, budú zapísaní v zemi, lebo opustili prameň živých vôd, Pane. V posledný veľký deň sviatkov Ježiš vstal a zvolal: Ak je niekto smedný a verí vo mňa, nech príde ku mne a nech pije. Ako hovorí písmo, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. Ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. OK, a toto dobre počúvajte. Čo je zaujímavé, že za táto meditka, tým príbehom o tom chráme je vlastne na začiatku Svätého písma, ale tým príbehom ešte aj končí Sväté písmo, tým istým. Počúvajte dobre. Potom mi ukázal rieku vody života, čistú ako kryštál, vytekajúcu od Božieho a Baránkovho trónu. Uprostred jeho námestia z oboch strán rieky je strom života, ktorý prináša 12 ráz ovocie. Každý mesiac dáva svoje ovocie a lístie stromu je na uzdravenie národov. Už nikdy nebude nič prekliaté. V ňom bude trón Boha a Baránka a jeho služobníci mu budú slúžiť. Budú hľadieť na jeho tvár a na čele budú mať jeho meno. Toto ste možno pochopili, že proste prečo tieto dve pozitívne proroctvá, že proste bude sa to rozširovať a kam to príde, priniesie to požehnanie, uzdravenie, život. Je to proste voda života. A tak ja vám chcem povedať, že asi toto by možno bola v podstate pre nás je taká nejaká výzva. Ja si myslím, že už mnohí z nás sme videli, aké ovocie prináša proste to, čo robíme, tá voda, kam prídeme a tak ďalej. A toto myslím, že mala by pre nás aj taká motivácia ďalej. Pretože nie len tá voda prináša niekomu inému život, keď ste dobre počúvali, ale ona má aj v sebe väčší život. Tam zase množstvo rýb tam bolo a čo ste kreslili, aj všetko možné. Aj my sami, nás to samých posunulo v podstate o mnoho akože dopredu. A v podstate takže je život v nás a život v podstate aj okolo nás. Hej? To je práve to, že to Božie dielo sa deje v nás a to Božie dielo sa deje cez nás. Takže ja možno nejakým spôsobom by som chcel asi tu skončiť tú duchovnú obnovu. Ja si myslím, že je to veľmi silná stať Svätého písma. Neviem, ako vy na to teraz pozeráte po tejto duchovnej obnove, ale skutočne veľmi veľa vecí skutočne tam človek nájde.